Sú veľké, výkonné, dômyselné a prepravujú náklad, ktorý nedokáže prepraviť nikto iný. Megavlaky. Cez drsné austrálske púšte, nádherné pobrežie Aliašky, francúzsky vidiek, juh USA alebo zelené lúky Nového Zélandu prepravia nezastaviteľné posádky megavlakov s niekoľkými motormi úplne všetko a splnia svoju úlohu. Ak niekto povie, že je to príliš veľké na prepravu, nedá sa tam dostať a treba tam prísť v určitom čase, na rade sú megavlaky. Megavlaky. Nový Zéland je krajina, kde vládnu kravy. Na Novom Zélande žije viac ako 4,5 milióna kráv, čiže viac ako ľudí. Táto krajina v Južnom Pacifiku vyprodukuje vyše tretiny celosvetovej produkcie mliečnych produktov. Mlieko je veľký biznis. Kravy nám dávajú 22 miliárd litrov mlieka. Je to veľa mlieka. Celé to funguje vďaka megavlakom. Toto je megavlak. Od ľudí, ktorí doja kravy, preberieme surové mlieko a odvezieme ho pracovníkom v továrniach. Potom ideme do prístavov. Prejdú celou krajinou a náročným terénom. Musia zostúpiť a výjsť z veľmi strmých roklín. Cesta vedie hore, dole, kľukatí sa a je plná ostrých zákrut. Poriadne stúpanie poriadnikov. Nachádza sa tu aj jedna z najveľkolepejších železničných špirál na svete. Táto železničná špirála je majstrovské dielo techniky. Dostať mlieko z fariem k ľuďom na celom svete je súboj s časom a matkou prírodou. Nie je to nudné. Nádherný Nový Zéland sa preslávil úchvatnými horami, hlbokými údoliami, rozsiahlým pobrežím a nekonečnými pasienkami, ale väčšina ľudí nevie, že je tiež najväčším exportérom mliečnych výrobkov na svete. Žije tu viac ako 4,5 milióna kráv, čiže viac ako ľudí. Mlieko je rozhodne veľký biznis. 20% našej ekonomiky tvorí produkcia mlieka. Je to základný pilier Nového Zélandu. 1/3 mliečnych produktov predaných na svete s priemerným ročným obratom 18 miliárd dolárov pochádza od tohto skvelého tichomorského národa. Je to kľúčový exportný artikel našej ekonomiky. 95% produkcie vyvážame do celého sveta a len 5% spotrebujeme doma. Spotrebiteľov máme na celom svete. Posielame ich do Južnej Ameriky, do Ázie a aj na Stredný východ. Mliekarenský priemysel sa vo veľkej miere spolieha na cestnú dopravu, ale počas vrcholiacej sezóny povolajú ťažké zbrane. Toto je megavlak. Vlakmi prepravíme viac ako 3 milióny litrov mlieka denne. Je to príliš veľa mlieka naraz. Je to efektívna a udržateľná forma dopravy, dobrá pre životné prostredie. Z novozélandských ciest odstráni nákladné autá. Ročne k nám príde 65 000 dodávok kamiónmi. Keď prídu vlaky, všetko sa rozbehne naplno a preprava mlieka beží 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Vôbec nezastavujeme výrobu. Mlieko tu máme neustále. Je dôležité, aby sme non-stop spracovávali mlieko, ktoré nám privezú železnicou, ale aj po ceste. Sme nadšení z toho, že môžeme zmaximalizovať kapacitu prepravy mlieka. Úspech multimiliónového priemyslu má v rukách jediný železničný systém v krajine – KiwiRail. Sme jediný železničný prepravca na Novom Zélande. Máme za sebou 50-ročnú históriu a sme jedným z pilierov Nového Zélandu.
Železnica zohráva veľmi dôležitú úlohu v podnikaní mnohých kľúčových novozélandských exportérov, ktorí takto prevážajú produkty z tovární do prístavov a odtiaľ do zámoria. KiwiRail síce produkty preváža, ale nevyrába ich. Túto náročnú úlohu vykonáva Fonterra. Fonterru vlastní 10 500 novozélandských farmárov. Sme najväčšia novozélandská firma a najväčší exportér mliečnych výrobkov na svete. Získame 22 miliárd litrov mlieka a predáme ho do 140 krajín okolo celého sveta. Vlaky potrebujeme na prepravu veľkého množstva mlieka medzi našimi továrňami, na prepravu z fariem do najväčších mliekární na svete, ktoré sú rozmiestnené po celom Novom Zélande. Fonterra je náš najväčší zákazník. Tvoria 20% nášho obratu v preprave tovaru. Fonterra vlastní množstvo mliekární v celej krajine a najdôležitejšou z nich je Vareroa. Toto je najväčšia mliekáreň na svete. Táto mliekareň vyprodukuje ročne 400 000 tón mliečnych produktov. Je skutočne obrovská. Mliečny priemysel živí krajinu, ale v pohybe ho udržiavajú vlaky. Mlieko je v podstate krv v žilách Nového Zélandu. Surové mlieko sa dostane od dojičov k nám, ľuďom, ktorí ho prepravujú, a my ho dopravíme pracovníkom v mliekarniach a potom ho prepravíme do prístavu. Mliekárstvo tvorí veľkú časť našej ekonomiky. Našej krajine zarába astronomickú sumu. Bez mliečného priemyslu, bez tejto veľkej mliekárne by bola preprava na našej trati dosť slabá a nikto z nás by už asi nemal zamestnanie. Celá táto krajina funguje na mlieku. Okrem hôr a miest je pokrytá pasienkami a nenájdete tu jediný región, v ktorom by nebola farma a mliekareň. Ak chcú farmári stihnúť prvý vlak na mlieko, musia vstávať skoro. Dojiť začíname o 5:30. Sezóna mlieka trvá 9 mesiacov, ale produkcia mlieka raketovo vystrelí na jar. Na jar nadojíme 90 miliónov litrov mlieka denne, čo by stačilo na naplnenie viac ako 36 olympijských bazénov. Keď mlieko nadoja, rozhoduje čas. Čerstvo nadojené mlieko má teplotu 37 až 38 stupňov. Čo najrýchlejšie ho musíme ochladiť na 4 stupne, čím zachováme jeho kvalitu. V tomto podnikaní je rozhodujúce načasovanie. Naši farmári doja dvakrát denne každý deň. Na prepravu mlieka z farmy do mliekárne máme necelých 24 hodín. Vlak musí prísť na čas a na ďalší deň to musíme zopakovať, pretože od jary sa to opakuje každý deň. Ak chceme dodržať časový harmonogram, je dôležité, aby vlaky jazdili čo najčastejšie, aby sme sa s nimi zladili časovo. Kamióny prepravia mlieko do zberného centra v Longbearne, kde ho nalejú do cisterien a potom ho odvezú vlakmi do mliekárne. Napúšťanie mi trvá približne 45 minút. Do jednej cisterny sa zmestí 50 000 litrov. Používame cisterny vyrobené z nehrdzavejúcej ocele, aby sme uchovali kvalitu mlieka. Začnite pumpovať! Táto stanica prečerpá 400 000 litrov mlieka každých 45 minút, čo je ekvivalent natankovania 8 000 aut v rovnakom čase. Máme to. Výborne, hotovo. Megavlaky.
800 000 litrov surového mlieka je konečne v cisternách. Vlak teraz čaká 10-minútová cesta do regionálneho zberného centra v Palmerston North. Keď dorazia, prečerpajú do nich mlieko z ďalších kamiónov a potom zamieria do najväčších mliekární na svete vo Wareroa. Vlak sa zastaví aj v Hevere, ktorá leží na ceste z Palmerston North do Wareroa v oblasti Taranaki na centrálnom severnom ostrove. V tejto oblasti sa produkuje veľa mlieka. Klimaticky má výborné podmienky pre trávu a pasienky, a teda aj pre produkciu mlieka. Od začiatku 19. storočia rástol mliekarenský priemysel na Novom Zélande rýchlym tempom. V roku 1880 tu existovalo niekoľko mliekární a začala masová produkcia syru a masla. Medzičasom začali provincie v roku 1863 stavať železnice a neskôr prešli pod správu Ministerstva železníc Nového Zélandu. Ale až v roku 1990 produkcia mlieka vzrástla natoľko, že museli využívať vlaky. Začali sme skromne na južnom ostrove a rozrástli sme sa až na severný ostrov. V 20. storočí nastal rýchly rast s vrcholom v 50. rokoch až po stav, v ktorom sme dnes. Patrí to k národnej infraštruktúre. V Palmerston North nastupuje nový rušňovodič. Spolu so zoraďovačmi zostaví vlakovú súpravu. A stojíme. Vlaková súprava je kompletná a môže vyraziť na cestu. Veľmi dobre. Brzdy aj všetko ostatné je v poriadku, systém je v poriadku, môžeme vyraziť. Počas 4-hodinovej cesty po pobreží spolupracuje rušňovodič s centrálnym riadením dopravy v hlavnom meste Wellington. Máme tým 54 dispečerov a 100 ďalších pracovníkov, ktorí 24 hodín denne riadia premávku na novozélandských železniciach. E.M. Gresham, dispečer, prepínam. Jeden dispečer dohliada na 150 až 400 kilometrový úsek železnice. Má pred sebou monitory, počítače a ďalšie veci, aby mohol riadiť železnice, body, prehadzuje výhybky a signalizuje nám. 148, 1301, prosím. 1301, prepínam. Rozumiem. Operátori riadenia premávky sú ďalším párom očí rušňovodičov. Je to ďalší bezpečnostný prvok. Monitorujú nás a ak po určitom čase nezavolám, zavolajú oni mne, aby sa uistili, či som v poriadku. Je to náročná, ale zároveň aj veľmi uspokojujúca práca. Ale musíte ťažko pracovať. Žiaden problém, prepínam. Bezpečnosť vlaku zabezpečuje aj špeciálna technológia, ktorá je rozmiestnená po celej dĺžke trate. Používame technológiu, ktorá sa oficiálne volá zameriavacie akustické monitorovanie. Je to niekoľko skriniek vedľa trate, v ktorých sú veľmi dobré načúvacie zariadenia. Sledujú zvuk vlaku a snažia sa zachytiť nejakú anomáliu, napríklad prehriaté ložiská alebo nefunkčnú nápravu. Ak BAM zachytí problém, oznámi to riadeniu premávky a rušňovodič musí zastaviť a skontrolovať vlak. Mali by sme byť v poriadku. Celá sieť tratí je navrhnutá tak, aby boli všetci v bezpečí. Vlaky jazdia po tratiach, ktoré sú rozdelené na sekcie a každá sekcia má bočnú trať, na ktorej sa vlaky môžu vyhnúť vlakom prichádzajúcim z protismeru. Dopravu riadia semafory. Cieľom je udržať nepretržitú premávku, ale nie vždy to tak funguje. Prichádzam. Práve sme prešli okolo.
Signalizuje mi, či môžem ísť, alebo musím zastaviť. Vpredu vidíme, že máme červenú, preto zastavíme. Dispečeri riadia premávku na jednej trati a vlaky vypravujú v 20 až 45 minútových intervaloch. Znamená to, že akékoľvek omeškanie má za následok okamžitý kaskádovitý efekt. Zrejme nás semaforom zastavili preto, lebo na trati pred nami niečo robia. ...63, rozumiem, prepínam. Centralizované riadenie premávky sleduje všetky vlaky pomocou nízkonapäťového signálu, ktorý posiela správy do hlavného počítača. Bez neho by nevedeli, kde sa vlaky nachádzajú, ale dnes musia riešiť veľký problém, lebo nefunguje signalizácia na železničnom priecestí. Znamená to, že nemôžu varovať prichádzajúce autá. Musíme čakať, pretože nefunguje signalizácia a Wellingtonské vlakové riadiace centrum nevie, čo sa deje. Preto nás tu zastavili a musia to opraviť. Okamžite zastavia, ak je nejaký konflikt medzi vlakmi alebo niekým iným na trati. V jednom momente môže byť na tom úseku trate len jeden človek. Odhaliť, v čom je problém, môže chvíľu trvať, ale ak to nezistia rýchlo, 800 000 litrov surového mlieka môže skysnúť. Mlieko je tovar podliehajúci rýchlej skaze, preto je dôležité dodať ho na čas. A v ohrození nie je len táto dodávka. Museli zastaviť aj všetky ostatné vlaky na trati. Zo sezónou mlieka prichádza oteplenie a to znamená, že musíme spomaliť vlaky, lebo cisterny môžu pôsobením tepla expandovať. Preto ich spomalíme, udržiavame túto rýchlosť a kontrolujeme ich. Je to prevencia. Dúfam, že to opravia. Dostaneme zelenú a vyrazíme. Všetky chybné miesta na čísle 1250 boli odstránené. Vidím signál. Môžem vyraziť. Prepínam. Rozumiem, ste pod ochranou trate číslo 143. Toto je v podstate vysielačka pre kamióny, ktorá zvyšuje právomoci posádky vlaku alebo údržbárov na konkrétnom úseku trate. Vlaku môžem takto oznámiť, že môže vyraziť, ale bez zabezpečenia nie je trať bezpečná. Máme povolenie vyraziť. Ideme. Andrew má povolenie na jazdu, ale nie v plnej rýchlosti. Na signalizačný systém, ktorý aktivuje aj signalizáciu na priecesti, sa nedá spoľahnúť a preto musíme pre prípad, že nefunguje, ísť pomaly. Tu je priecestie, bude nám to trvať niekoľko minút. Urobíme veľký hluk. Všetci zastavili. Nikto nám nevletí pred vlak. Môžeme ísť. Vlak je znovu v pohybe, ale Andrew nesmie poľaviť v pozornosti. Náročná časť cesty ho ešte len čaká. Musia zostúpiť a výjsť z veľmi strmých roklín. Cesta vedie hore-dole, kľukatí sa, je plná ostrých zákrut. Pre vlak plný mlieka je to náročný úsek. Je tu dosť ťažký terén. Obmedzuje to našu tonáž na tejto trati. Jazda s ťažkým nákladom po strmých kopcoch si vyžaduje silný výkon. Tento vlak dnes vezie vyše 1000 tón. Ak sa pozrieme na topografiu, uvidíme, že toto je jeden z najnáročnejších terénov pre vlaky. Cez ťažký terén dokážeme efektívne prepraviť 800 000 litrov mlieka. Je to veľká vec. Preprava takého množstva mlieka by bola nemožná bez najsilnejších lokomotív na trhu. Lokomotívy triedy DO sú najnovšie lokomotívy v našej flotile. Vyrábajú ich v Číne a využívajú americké, francúzske a nemecké súčiastky. Sú to najsilnejšie lokomotívy a používame ich na prepravu takýchto veľkých zásilok mlieka.
Musíme naštartovať veľkú lokomotívu, pretože nás čakajú veľké hory. Aby sme cez ne prešli, potrebujeme extra výkon. Nie len, že sú hory veľmi náročné, ale medzi rušňovodičmi sa už stali legendou. Stúpame na Westmere, ktorý má 1,33 stupňa. Stupne označujú sklon stúpania, ktorý je na Westmere 1,33 stupňa. Znamená to, že na každých 33 metrov horizontálnej trate pripadá prevýšenie 1 meter. Je to veľmi strmé. Lokomotívy to veľmi zaťažuje. Obmedzenia hmotnosti sú dôležité, lebo na jazdu do vrchu je potrebná 8-násobne väčšia sila ako na rovnej trati. Inak by vlak zastal a sklzol sa dole s veľkou silou. Pre rušňovodiča je to veľmi náročná trať. Je zjavné, že musíme udržiavať pohyb vpred a rýchlosť a nebrzdiť tak, aby sa kolesá začali šmýkať. Môžete počuť, že kolesa na koľajniciach pískajú. Je na nich starý dobrý piesok, ktorý zvyšuje príľnavosť. Kolesá lokomotívy sa môžu prestať šmýkať a do určitej miery sa dajú ovládať brzdami. Je to aj niečo ako brzda, ktorá vám pomáha zastaviť, keď sa rútite do kopca. Ale vlak spomaľuje. Môže to byť ťažké. Keby sa vlak zosunul vzad, mohol by vyradiť z prevádzky celú trať a ohroziť surové mlieko za milióny dolárov. Je to poriadne stúpanie a veľa kovu. Už sme takmer na vrchole. Megavlaky. Westmere majú za sebou a môžu si vychutnať jazdu. Približujeme sa k 544, povolenie číslo 33, ideme do Patey. Patea je jedno z posledných miest pred mliekárňou. Bol to veľký prístav na export mliečnych produktov, ale dnes je to mesto duchov. Vlak s mliekom konečne dorazil do jednej z najväčších mliekární na svete, Fonterra Vareroa, kam privážajú každý deň milióny litrov mlieka. Je životne dôležité, aby prichádzali vlaky s tekutým zlatom. Vlaky privezú surové mlieko, ktoré prečerpá mliekareň a zariadenia na spracovanie mlieka, kde zmeníme jeho zloženie. Štandardizujeme ho a pasterizujeme. Aby vznikol konečný produkt, musí prejsť rôznymi zariadeniami mliekárne. Kamióny a vlaky privážajú nepretržite mlieko, z ktorého sa vyrábajú obľúbené mliečne výrobky. A deje sa to na tomto mieste. Tekuté zlato sa tu mení na jedlé zisky. Vyrábame rôzne produkty, od mlieka, šľahaného cesta až po konzumné maslo, mozzarellu, cheddar a proteínové prípravky, ktoré používajú kulturisti. Vyrábame aj výživu pre novozélandské deti a deti z celého sveta. Spomedzi všetkého, čo vyrobia, je najväčšou položkou sušené mlieko. Vyrobia ho takmer 448 000 tón ročne. Každý deň spracujeme 4,5 milióna litrov mlieka a vyrobíme 30 tón sušeného mlieka za hodinu. Výhodou sušeného mlieka je to, že odstránením tekutého obsahu získa dlhšiu trvanlivosť. Má dvojročnú záručnú dobu a je to dôležité preto, lebo Nový Zéland produkuje veľa mlieka, ale sme geograficky vzdialení od iných krajín. Preto musíme brať do úvahy prepravu.
Mliekareň má 24-hodinovú prevádzku, počas ktorej vyrába najneodolateľnejšie pochúťky. Tu ich skladujú, až kým nie sú pripravené na 12-hodinovú cestu vlakom do prístavu Tauranga. Na odvoz konečných produktov z mliekárne je vhodnejšia sieť železníc a potom rozvoz do miestnych prístavov. Je na čase opäť povolať silný vlak na mlieko. Našou dnešnou úlohou je naložiť 30 aut. Súčasne ich vieme nakladať 10. V priebehu dňa ich 10 naložíme a pošleme preč a ďalších 10 privezieme. Za deň naložia asi 6 alebo 7 várok. V suchom sklade naložíme 60 kontajnerov každý deň 7 dní v týždni. Je to špecializovaná práca a niektorí naši ľudia ju robia 20 alebo 30 rokov. Myslím, že ich to baví. Sme pripravení vyraziť. Vlak čaká 4-hodinová cesta späť do Palmerston North, kde odstavia prázdne cisterny. Potom vlak pokračuje v ceste do prístavu Tauranga. Cesta prebieha bezproblémovo, ale rušne vodič musí byť neustále v strehu. Silné nočné zrážky spôsobili nepredvídateľné podmienky na trati. Mali sme tu silný lejak, ktorý veľmi poškodil trať. Teraz sa ju snažia opraviť. Kým je suchá, je stabilná. Ale keď sa na ňu dostane veľa vody, tak sa okamžite môžu posunúť hore všetky kliny a celé sa to posunie. Musíte to dať do poriadku. Okolité kopce nemusia zvládnuť nápor vody a dôjde k zavaleniu trate. Toto sa stalo pred pár týždňami. Práve keď tadiaľ prechádzala lokomotíva, sa zosunul svah. Problém je v tom, že keď ideme do zákruty a zasiahne nás to, nevieme, o čo ide. Môžu tam byť veľké stromy, skaly a ak ich je veľa, môžu nám preraziť okná. Už sa stalo, že ľudí zabili skaly alebo bahno, ktoré sa dostalo dovnútra a uväznilo ich v kabíne. Zosuvy môžu byť smrteľné, hlavne v krajinách s vysokým rizikom zemetrasenia. Ale to nie je jediná prekážka, ktorá im stojí v ceste. Zosuv nie je taký zlý ako erózia. Erózia má obrovský vplyv, pretože zasiahne infraštruktúru. Pôda pod koľajnicami zmizne a oni zostanú visieť vo vzduchu. Oprava trvá veľmi dlho a stojí veľa peňazí. Treba vybudovať základy, na ktoré sa dajú znova postaviť koľajnice. Kontrolu nad tým nemajú oni, ale matka príroda. Po 4 hodinách dorazil vlak do prvej zastávky. Sme tu. Sme v Palmerston North, kde nikdy nefúka a takmer nikdy neprší. Tu odpoja prázdne cisterny, potom nahradia dízlovú lokomotívu elektrickou a vyrazia. Z Palmerston North do Hamiltonu poháňa vlaky elektrina. Je to jediná časť novozélandského železničného systému, ktorá je elektrifikovaná. Lokomotívy sú poháňané 25 000 V z káblov nad traťou. Začiatkom 80. rokov sa rozhodli elektrifikovať železnicu Grand Trunk, pretože tam je strmý terén. Bola to najefektívnejšia forma prepravy po centrálnom severnom ostrove a trate boli dostatočne ekonomické na to, aby mohli byť elektrifikované. Preto jazdia dízlové lokomotívy všade inde a elektrické na severe a na hlavnej trati. Na napájanie takej obrovskej siete využili veternú energiu.
Nový Zéland má 20 aktívnych veterných fariem, ktoré poskytujú ročne dostatok šťavy pre 300 000 domácností. Elektrické lokomotívy jazdia veľmi efektívne. Využívajú obnoviteľnú energiu, ktorej má Nový Zéland dostatok vďaka priehradám a veterným farmám. Takto sa chce krajina v súčasnosti prezentovať čistou zelenou energiou. A energiu nevyrába len vietor. Keď idete z kopca, môžete zapnúť generátor, ktorý využíva trakčné motory. Zmení ich na generátory, ktoré slúžia na brzdenie vlaku. Brzdenie spomaľuje kolesá a celý vlak a trakčné motory pritom vyrobia energiu, ktorá je odvedená do káblov nad traťou a môžu ju použiť iné lokomotívy, hlavne ak sú niekde v blízkosti. Začnú odčerpávať tento prúd a využijú ho. Rovnako ako pri ceste do mliekárne Vareroa čaká na rušňovodičov drsný terén. Ak ho má tento vlak s mliekom zdolať, potrebuje až 2 lokomotívy. Megavlaky. Tým postupuje na sever a majú dobrý čas. Na veľkom úseku centrálneho severného ostrova vedie trať popri pôsobivej rieke Rangitikei a párkrát ju pretína. Možné je to vďaka množstvu vysokých a úzkých železničných mostov. Jeden z mostov sa smutne preslávil, ale nie enormnou dĺžkou ani veľkou výškou, ale stratou na životoch, ku ktorej došlo pri najhoršej železničnej nehode na Novom Zélande. Na Vianoce roku 1953 sa stalo nešťastie. Pretrhli sa steny hrádze na jazere, ktoré bolo v kráteri na vrchole hory Ruapehu a po rieke Tangiwai sa valil veľký lahár. Načasovanie bolo hrozné. Lahár je ničivý prúd vulkanických skál plný bahna a vody, ktorý ničí všetko, čo mu stojí v ceste. A ten, ktorý sa v tú noc valil dole horou Ruapehu, narazil do mosta len pár minút predtým, ako k nemu dorazil plne obsadený Aucklandský expres. Most sa zrútil, vlak vstúpil na most a zletel do rieky. Zomrel rušňovodič Kuričia 151 pasažierov. Dnes je most cez rieku Tangiwai chránený systémom včasnej výstrahy, umiestneným 11 kilometrov od mosta hore po prúde. Nový most postavili na severnej strane starého mosta. Nová technológia neustále vylepšuje železničnú trať a jej konštrukcie, ale niektoré veci sa vôbec nezmenili. Začíname na úrovni hladiny mora a stúpame rôznymi cestami s rôznym geologickým zložením. Preto používame len trate s rozchodom koľajníc 105 cm. Terénne obmedzenia nám neumožňujú využívať štandardný rozchod, ktorý je 142 cm. Keďže Nový Zéland má takýto typ terénu, často používame 105 cm rozchod. Nový Zéland je veľmi hornatý, preto používame úzku trať. Bolo by krásne použiť štandardný rozchod napríklad na Kendleberských pláňach, ale v ostrých zákrutách by ste museli pre 142 cm rozchod rozšíriť trať. Mali by sme širšie vozne, širšie lokomotívy a nemali by sme sa ako pohnúť. Údržba storočného železničného systému, ktorého dĺžka presahuje 4000 kilometrov, si vyžaduje veľa práce. Zvlášť ak jazdíte po najväčších stavbách v krajine.
Máme na starosti pretrieť a vylepšiť viadukt Makatote. Je dlhý 262 metrov a vysoký 80 metrov. Kiwi Rail predpokladá, že v budúcnosti zvýši objem nákladov a preto sme odstránili pôvodnú mrežovú konštrukciu vystúženú nosníkmi a pevnými platňami. Vymenili sme všetky hrdzavé nosníky. Odstránili sme hrdzu z ocele a potom sme ju zapečatili novou vrstvou farby, ktorú sme naniesli v takých vrstvách, aby v nej nezostali žiadne otvory, cez ktoré by sa mohla v blízkej budúcnosti do nich opäť dostať hrdza. Vlak sa blíži k jednej z najpozoruhodnejších železničných stavieb na celej trati. V takejto výške opúšťame Národný park a v takejto vchádzame na Rairimu. Je to veľké klesanie. Pri prechode z náhornej planiny na Rairimu musí vlak zostúpiť o 217 metrov na 7-kilometrovom úseku. Ak by vybudovali rovnú trať, bol by to pre vlaky príliš strmý sklon. Prekonáme to pomocou špirály, na ktorej môžete postupne stúpať a prekonať výškové rozdiely. Je dlhá približne 12 kilometrov, má jeden kruh, 2 tunely a 3 podkovy. Výsledkom je geniálna špirála Rairimu, železničná stavba, ktorá sa preslávila medzi fanúšikmi vlakov z celého sveta. Gordon používa regeneračné brzdy, aby udržal konštantnú rýchlosť svojho vlaku. Dodnes neexistuje na povrchu bod, z ktorého by bolo možné vidieť celú trať. Niekdajší zememerači museli vyliezť na vysoké stromy, aby mohli nájsť trasu pre krivolakú železnicu. Museli sem priviesť množstvo rôznych ťažkých nákladov. Najskôr bolo treba preskúmať túto oblasť a nájsť miesto pre trať, ktorú nazývame klenotom stavebníctva. Celé to vykopali pomocou koní, aut, krompáčov a lopát. Odtiaľto je to už len kúsok do Hamiltonu, ale ľahšie sa to hovorí, ako robí. Keď začne byť na pasienkoch nedostatok trávy a kravy uvidia dlhú trávu pri trati, dostanú sa cez ploty a pasú sa popri koľajniciach. Niekedy to môže byť dosť riskantné. Tento bík mal šťastie. Odohnal ho zvuk vlaku. A už beží. Dopadlo to dobre. Prešli sme popri bíkovi bez toho, aby sme museli spomaliť alebo ho zrazili. Ale bolo to tesné. Hamilton je už za zákrutou. Sme v hamiltonskej stanici, ktorá sa volá Turapa. Je to križovatka medzi hlavnou traťou Severného ostrova a východného pobrežia, ktorá vedie z Taurangy. Je to konečná zastávka pre Gordona a Phila, ktorí zoskočili z elektrickej lokomotívy. Keď dorazí vlak z Palmerston North, má niekoľko elektrických lokomotív. Toto je najsevernejšie miesto, kam jazdia elektrické lokomotívy. Je čas na ďalšiu výmenu vlakov. Tu v Hamiltone odpojíme na jednom konci elektrické lokomotívy a na druhom pripojíme dízlové. Čerstvá posádka preberá kontrolu nad vlakom s mliekom
a zamieri do konečnej stanice do prístavu Tauranga. Vlakový dispečer riadi signalizáciu, ktorou nám povolí vyraziť na cestu. Na zemi máme zelenú, sme pripravení vyraziť. Majú povolenie na odjazd. Guard pridá rýchlosť a vyrazí. Z Hamiltonskej stanice vedie Guard vlak po hlavnej trati východného pobrežia. Trať vedie popod mesto cez tunel, ktorý prechádza cez rieku Waikato a pokračuje von z mesta. Krajina medzi Hamiltonom a prístavom je plná nádherných fariem. Je to v podstate bezproblémová cesta, ale medzi vlakom a cieľom jeho cesty stojí jedna obrovská prekážka. Pohorie Kaimai. A prejsť sa dá cezeň len cez najdlhší tunel na Novom Zélande. Blížime sa k stanici, kde je vjazd do tunela Kaimai, cez ktorý pôjdem. Je dlhý 8,9 kilometra. Dúfam, že to pôjde bez problémov a nebudem tam musieť zastaviť a nasadiť si plynovú masku. Cez tunel Kaimai jazdia len ľudia so špeciálnym výcvikom. Ak máte len základné školenie, musíte dostať informácie o rizikách práce v tuneloch, obzvlášť ak pracujete na dízlovej lokomotíve, ktorá vypúšťa výfukové plyny s kysličníkom uholnatým. Preto sa zúčastníte špeciálneho kurzu, aby ste mohli jazdiť s lokomotívou v tuneli. Ak zastavíte v tuneli Kaimai alebo musíte z nejakého dôvodu opustiť kabínu lokomotívy, musíte si nasadiť plynovú masku. Neviete, koľko vlakov tadiaľto prešlo pred vami, nepoznáte rýchlosť vetra a ani jeho smer. Tento tunel nemá žiadne umelé vetranie, je tu iba prirodzené prúdenie vzduchu. 13 minút potom, ako sa vlak ponoril do temnoty tunela, sa vynoril na denné svetlo na východnej strane pohoria Kaimai. Odtiaľto je to už len kúsok. Na tejto strane tunela Kaimai je prístav Tauranga. Vlak s mliekom prešiel z hlavnej trate do kontajnerového prístavu v Taurange. Tu zložia náklad a všetky mliečne produkty, pochádzajúce z nádherných zelených pasienkov Nového Zélandu, zamieria do celého sveta. Je to fantastická cesta s mnohými rozmanitými hráčmi, ale nič z toho by sa neuskutočnilo bez megavlakov. A toto je koniec trate.